aj ľudia, ktorí nemajú problémy s chrbticou, cvičia teda preventívne, by v zásade mali byť inštruovaní školeným pracovníkom. Ľudia s chrbticovými ťažkosťami by jednoznačne mali cvičiť pod dohľadom odborníka, ktorý ich naučí správne vykonať cvik. Odborné vedenie cvičenia je dôležité, lebo keď pacient cvičí podľa textu, obrázku či videa, nemá spätnú väzbu, kontrolu, či cvičenie vykonáva správne, prípadne nepríliš rýchlo. Len pocit, že niečo robíte dobre, nestačí. A čo je horšie, neodborne vykonávaným cvičením riskujem poškodenie. Nesprávnou polohou pri cvičení si neprecvičujete požadovanú časť chrbtice, nadmerným rozsahom alebo rýchlosťou vykonávaného pohybu môže dojsť k poškodeniu svalu, jeho úponu, väzov alebo až platničky. Pri ľahkých počiatočných ťažkostiach môže cvičenia navrhnúť aj školený pracovník bez lekárskeho vzdelania. No ak sa jedná o uvozovkách pacienta, teda najmä pri zreteľnejších ťažkostiach, určuje cvičenia lekár na základe vyšetrenia. Samotná edukácia, to je nácvik cvičenia, je v kompetencii fyzioterapeuta, ku ktorému rehabilitačný lekár pacienta odošle. Z mojej skúsenosti sa stáva, že ak je aj pacient správne poučený o cvičení, pri pokračovaní bez kontroly často sklzne na nesprávne vykonávanie pohybov. Preto je na mieste raz času na čas u odborníka overiť, že cvičenie robí správne.